proste hrať, neviem prečo. Tak ma to napadlo. No som si stiahol, boli zdarma 2 eggs, ktorých ti mohol padnúť Titanic. A mi padlo čo iné, než samé tie pošny. Pošny myslím tieto. No, tieto a takéto. Oni to konečne rozstriedili. Konečne to rozstriedili, minule to nebolo. Minule to bolo proste všetko natánené. No, nie všetko, ale toto bolo vpredu. Toto bolo potom. Toto bolo až potom. Jo. Tu boli boli ešte pred ovocím, alebo za, neviem. A toto tu vôbec nebolo. Šnorchel, neviem prečo mám. Ideme toto, poďte Peti, ničme to, urobím čípy klik. Neviem kámo, však to ničte. Opa. Prepáčte, sorry. No konečne. Však to nič, proste ja mám tak slabých petov, že... Nepýtajte sa na môj skin. Potreboval som rýchlo urobiť. OK. Ináč... Jo, nové videá teraz začali vychádzať. Ja mám kámo, v lete budem mať takú veľkú pauzu, ak si pamätáte minulý rok, keď ste dlhodobí. Tak minulý rok som mal jednu z najväčších pauzy, no nenatáčal som vôbec som sa nesústredil na YouTube, bolo mi jedno YouTube. Chodil som len s kamarátmi, viete, na futbal hrať. No a proste za chvíľu mám ďalšiu arénu. Ja ešte by som chcel ísť do shopu. Chcel by som ísť ešte do shopu. A tam, počkaj, koľko stojí ďalšia arena? 350 a tam tu už nevidíme, hej? Tak toto stojí 350. OK. A ťažme, poďme, borci, musíme. Idem tu tak. Mám tu rožok. Momentálne je 19:41. Jo. This is what it is. Mám nový klid na telefon. Apple klid. Jo, more, mám veľa toho. Mám Apple Watch, mám Airpody, mám Apple počítač, mám Apple Watch, mám Airpody a to je všetko, ne? Ešte mám, čo mám ešte? Apple. Ešte mám iPhone 8 Apple. Bolo doteraz, to je legendárne. Tam som natáčal video, že Borec zručil iPhone a ja som si to ani nevšimol. A ja som tam, no, za hodinu to malo, OK. Ja som natáčal video, že Borec tam rúti, zoberie nejaký babe iPhone a rúti ho na zem. A to malo koľko? 1600, 1800? Ja mám enchanty. Mythical, aj teraz mám mythical. No, toto neviem. Mythical, napíšte mi do komentárov, či mythical je väčšia ako legendary, ale tu, kto to dal? No ja nie. Cinkaj. Brácho, ja to tu mám. Neviem.
Tak no mi týkali asi väčšie, keď to z tej 829. Viete čo, ja tu nahádžem, ešte mám jedno, no tak to dám. Čo je toto? Mám tu magnet. Ja to vôbec nevyužívam. To spávalo iba tak. No. Teraz som si písal s kamarátkou, bola v nemocnici Gigi. Ona, nebudem hovoriť s ktorou, bo ona vie, keď to uvidí. Hej, ona sleduje moje videá. Ale ja, však to tu nikto nepostavil. A koľko si ďalšia arena? 750 000 si kaksa. A teraz to je, ako by som mal normálne pred sebou tanier s miskou. Lenže ja tu mám aj mobil, ani nevidím. Však mi tu stačí stať na mieste. Kúme to príde. Ja už mám. Idem na spawn. Ešte počkám tých 13 sekúnd na odmenu. Ja tu mám aj kakao. Bomba. Ďakujem, kamo. Božičko, ďakujem, že tu mám kakao. Vieš, ak vystihla teraz moju chuť. Ku večeru teplo kakao. Ináč, Češi sú majstri sveta. Ja som fandil aj Slovákom, ale som hovoril, že Češi teraz vyzerajú, ako keby boli v prime. A že teraz vieme, ako vyzerajú. My sme v škole hrali, my v škole hráme aj doteraz. To môžeme ísť ďalej, hej. Bomba, čiže toto už mám otvorené, hej. My v škole hráme taký hokej, že ja vám toto ukážem. Toto je taká ja neviem vystihnúť, okej. Tak toto je taká gulička, guli, more, s ktorou hráme, taká papierová. Neviem, prečo mi teraz nesvieti svetlo, ale ok. Počkajte, ja si tu donesem svetlo. Idem si tu doniesť svetlo. Tak ja to nemám čo vypojiť. Tak, vypojím toto. Toto. OK. Zapojiť. Jo, už vidíte? Tak, ok. Už ma vidíte dobre. Ok. Tak teraz vám to ukážem. Wow. Tu mám tých kabelov vyhľadí. No, tak
Toto je tá gulička a ešte mám hokejku, ktorá úprimne neviem, kde je teraz, ale máme také papierové hokejky a s nimi hráme. Jo. Teraz mi to svetlo docela prekáža. Tak. Kakao, poď sem. Bomba. Počkajte chvíľu. Musíte počkať. Kakao. Teraz. Jo, aby ste videli môj lievik, tak takto tu mám a jo. Ja môžem ísť naspäť. Tak, ok. Čo sa stalo? Spadla Wi-Fi necinkami. Žiadne také. Ja idem naspäť. Ja tu budem. Is me, Sparta, ratata. Nie tu ťažiak. Vy to ani nepočujete, ale kebyže... Máme pingvína Madagaskaru. Už nám pane ten. Show Dragon je ktorý? Mi padol Show Dragon. Kebyže mi teraz pane ten sneuliak. Pingvíne. Počkáme, kým sa otočí. A ideme bombiť. Pingvín. Los pingüinos on the Madagascar. Kawasaki. Ja tu odrádzam more. Ale ja to zarobím normálne. A čo? Ideme napríklad tu. S tou pigelka je čo? Máme nových petov. Ja nebudem toto robiť. Kamo, oni to tu ničia, pomoc, už chcem ísť preč. Mňa to úplne počuť. Ok. Vidíte, ak ja letím? Pozrite, teraz to pôjde jak na drážke. No. Máme to za chvíľu. Počkajte. Musíme tu dať magnet, bro.
Bro, ja idem bomby teraz. Posledné 3. Posledné 2, posledné 2, posledné 2, posledné 2. Jo, a teraz by som ukončil toto video. Keď ešte nemáte like ani odber, tak dajte, budem milo rád. Jo, a keď nedáte ani like ani odber, tak skapejte do rana. Skapejte do rana, ja vám to hovorím. A jo, mám labku, našiel som, dajte odber, like, keď chcete, no, nie keď chcete, musíte, vy musíte, rozumiete mi? Musíte a jo, ja by som toto video ukončil a čaute. Ešte sa vypni.